Všetci milovníci zdravého spôsobu života sa už zrejme nevedia dočkať veľkého podujatia s názvom Beh galantov, beh oslobodenia. Prípravy 37. ročníka sú už v plnom prúde. Zabehať si budete môcť už o necelý mesiac. 13. apríla odštartuje Beh galantov, beh oslobodenia svoj 37. ročník. Registrovať sa môžete už teraz. Pretekári, ktorí chcú sa prihlásiť, sa zatiaľ môžu prihlásiť online na našej stránke Beh galantov, beh oslobodenia, kde je všetko pripravené. A ostatní pretekári, ktorí tu nestihnú alebo sa rozhodnú pre poslednú chvíľu, sa môžu registrovať priamo na mieste. V hlavnej kategórii Beh galantov, beh oslobodenia na 10 km ostáva trať rovnaká ako minulý rok. Štart aj cieľ bude pred Mestským kultúrnym strediskom. Novinkou je, že táto trať je od tohto roku úradne certifikovaná. My by sme chceli na budúci rok, na 38. ročníku, pripraviť majstrovstvá Slovenskej republiky behu na ceste tu v Galante. A to môžeme len tým spôsobom, že trať bude certifikovaná. Bežcov budú povzbudzovať nielen ich fanúšikovia, ale i bubeníci, ktorí si pre nich v areáli neogotického kaštieľa pripravili veľkú bubenickú show. Do behu sa plánujú zapojiť i oteckovia z miestneho klubu. Chceli by sme pozvať všetkých oteckov s kočíkmi, ktorým to není ľahostajné, ktorým záleží na tých svojich deťoch, nech si prídu s nami zabehať na Beh galantov, zabehneme si s týmito kočíkmi, spravíme niečo pre svoje deti, pre svoje zdravie a zároveň sa tam vyžrebuje medzi týmito otcami aj nejaká hodnotná cena. Čiže nielen športovci a atleti, ale ktokoľvek, kto má chuť si zabehať, je vítaný. Rekord v počte účastníkov sa zatiaľ drží na čísle 1151. Statusom najrychlejšieho bežca sa môže pochváliť športovec Kene, z Maďarska zas pochádza najrychlejšia bežkyňa. Podľa organizátorov i tento rok môžeme očakávať účastníkov z rôznych kútov sveta. Dajana Hanesová, Televízia Krea.